kabelkový špeciál musí byť. Čaute! Krásne, semišová koža, bordová farba, pozrite, krásna, čierna, kožená kabelka, úplne brutálna. Majú crossbody pasy, vrelo odporúčam. Potom nádherný kúsok, úplne krásny, čierna farba. Máme ju, kožená, crossbody, máme ju ešte v bielej farbe, nájdete na našom e-shope a potom... Takto je robená, môžete cez rameno, crossbody, rozbije každý outfit, úplná bomba, úplná topka, alebo môžete ju nosiť do ruky. Kožená vykolácka. Ukážem vám ešte ďalšie farby, ešte takúto výraznú, ja by som to nazval limetkovú farbu. Jasné, že tento obal dáme preč. A potom som si ešte pre vás prechystal, pozrite, toto je tiež brutálna, taká riflová, vykolácka, nádherná. Nájdete na našom e-shope brutálna kabelka. A potom ešte má starožová farba, na reťazku, taká spoločenská, fakt, že vyzerá úplne top. Kožená, nádherná, taká štýlovka. Máme ju v kamel farbe a krásne modely spoločenské. Vrelo odporúčam. Tieto postupne nahodíme na e-shop, takže majte pekný deň. Čaute!